Dobrý deň, vitajte pri Vianočných správach. Želáme vám príjemné sledovanie. Aj tento rok našu školu navštívil Mikuláš. Za krásne básničky deťom rozdal sladkosti a hračky. Pre všetkých bol Mikulášsky deň plný radosti a prekvapení. Mikuláš so svojou družinou, anielov i čertov prešiel všetkými triedami mladších žiakov. Ste laknutí, neostanete tu u nás? Vysmielši sa odvážili zarecitovať či zaspievať sami, ale i celé triedy sa ukázali, že sú šikovné a predvedli sa Mikulášovi. By ich chcel vyrátať, a už včielka ku ním sadá, a už prosí, čo by rada. Kvietky, krásky, nože, hej, dajte šťavy medovej, a tie kvety... Sladká odmena bola pripravená pre každého. Na tento mimoriadny deň určite zostanú krásne spomienky. Naša škola organizovala obvodné kolo olympiády zo slovenského jazyka a literatúry. Reprezentoval nás Martin Mondek z 9. A triedy. Ja sa vám predstavím, volám sa Zuzana Jenisová, som tento rok predsedníčkou obvodnej komisie olympiády zo slovenského jazyka a literatúry. A tu za mnou, a ich zakrývam, stoja ďalšie členky komisie, teda poroty. Na súťaži sa zúčastnil 17 žiakov 9. ročníka z rôznych škôl okresu Topolčany. Súťaž sa realizovala v 3 kolách. Úlohou žiakov bolo zvládnuť písomný test, transformáciu textu a ústny prejav. Organizátorkou obvodného kola olympiády zo slovenského jazyka a literatúry bola pani učiteľka Zuzana Jenisová. Každý rok sa na našej škole pečú a zdobia medovničky. Rodičia a deti vyzdobili ukážkové sladké pochuťky. Aké by to boli Vianoce bez voňavých medovníčkov? Každý rok sa v našej školskej kuchynke stretávajú žiaci a ich mamičky i ockovia pri pečení a zdobení medovníčkov. Nie inak to bolo aj tento rok. Po veľkých prípravách, vykrajovaní, pečení a zdobení nastal čas ochutnávky. Nádherné dielka však zdobia i priestory našej školy. V priestoroch čitárne sa stretli pani učiteľky i pán riaditeľ, ktorí si už zaslúžene užívajú voľný čas na dôchodku. Stále sa však radi vracajú do priestorov, v ktorých prežili veľkú časť svojho života. A prajeme vám, pravda, všetkým tiež príjemné prázdniny, šťastné a veselé sviatky, veľa darčekov pod stromčekoch a užite si prázdniny, nech sa páči. Po vianočnom kultúrnom programe mladších žiakov sa už v príjemnej atmosfére besedovalo a spomínalo. Stretnutie bolo príjemným zastavením sa v predvianočnom čase a zanechá v každom príjemné spomienky. Predvianočnú náladu spríjemnili svojim rodičom žiaci našej školy. Deti si pripravili rôzne vystúpenia. Preplnená telocvičňa bola svedkom mimoriadnej predvianočnej udalosti. Vianočný program starostlivo pripravili pani učiteľky 1. stupňa v spolupráci so školským klubom detí a školským strediskom záujmovej činnosti. Už tradične sa stretávame tento predvianočný čas a už sa v podstate zahájili nejaké Vianoce. Po slávnostnom príhovore pani riaditeľky Sone Kytnárovej sa začal program plný vianočných prianí, koliet, piesní, vinšov, tančekov. Pod vysokú oblohu dochytil ťažkú chmáru hladov. Polietal po kraji trošku, potom spravil dieru v rožku a rozkázal. Von sa...
ste dostali od Mikuláša? Ja som dostala čuklíky, lízatka a sladkosť. Na Mikuláša som dostala lízatka, medovníky, cuklíky. Čo si dostal na Mikuláša? Jedno Kinder vajíčko a takú veľkú hru, že keď vyhrám, tak môžem všetky pandročiky, také čokoládové a že môžem ich zjesť, keď vyhrám tú hru. Napísala si už Ježiškovi? Nie. A čo by si chcela dostať na Vianoce? Psa. Pečiete na Vianoce nejaké medovníky a vianočné pečivo? Áno. A písal si už Ježiškovi? Nie. A čo by si z takého prijal na Vianoce? Žirafu. Čo robíte cez Vianoce? Pečieme koláče a medovníky. Čo by si chcel dostať na Vianoce? Chcel by som dostať skateboard, autodráhu. Písal si už Ježiškovi? A čo si mu písal? Čo by si prijal na Vianoce? Sa mi ľúbi McQueen svetlo, lebo sa mi na tom páči, keď moc to svieti. Čo si praješ na Vianoce? Na Vianoce si prajem motorku z Lega, spidermanské auto. Ako trávite vy Vianoce? My strávime Vianoce, že upečieme rybu, zemiaky a keď ideme jesť, tak babina nám natre na čelo med a potom jeme oplatky. Simona, čo večeriete na Vianoce? Zemiakový šalát, kapra a kapusnicu. Aj pomáhaš doma s prípravou na večeru? Áno, pomáham pri obalovaní kapra a stolovaní. Ďakujem. Kaja, aké zvyky dodržiavate na Vianoce? Hádžeme orechy do kutov, prerezávame jablko a tak. Dominika, pomáhaš nejak s rodičom s prípravou na Vianoce? No, mamine pomáham vysmažiť kapra, tačinovi prichystať taniere, vidličky a tak. Vlado, tak čo budeš robiť cez Vianočné sviatky? Cez Vianočné sviatky budem spať, oddychovať od školy, budem mať aj tréningy, takže sa nebudem nudiť. Ty čo, mal si minulé ročné Vianoce veselé? Hej. Prečo? Tak napríklad schoval som bratovi darček a nenašiel som ho ani ja. Alebo dostal som vrtuľník a za týždeň som ho pokazil. Aby ste videli, že školské správy nie je ľahké pripraviť, nasleduje silvestrovská bodka. Dobrý deň, pripravili sme pre vás nové video. V tomto školskom roku sme ako jediná škola v okrese Topolčany založili... Od septembra je na našej škole športová trieda. Naša škola sa zapojila do Európskeho dňa učiteľov a škôl. Dňa 2.2. v stredu sa na našej škole... Naši prváci dostali prvé vysvedčenie, piatok pred polročnými prázdninami, mali Našu školu... Ja som zavodal. Dňa 11. sa stretli učiteľia klubu. Na školskom dvore na konci novembra sme zorganizovali týždeň boja proti drogám. Súčasťou aktivít bola aj... Tešíme sa na vás aj na budúce. Aj v novom roku. Každoročne sa zapájame do deň. Tak, stoj. Na začiatku januára sa na našej škole uskutočnil zápis do prvého ročníka.
Pani učiteľky si pre deti pripravili. Naši osmanci sú zapojení do projektu nadácie Orange Matematika v praktickom živote. Koordinátorkou projektu je magistra Zuzana Lisa, učiteľka matematiky. Začiatkom februára sa na našej škole konala dejepisná olympiáda. Sme radi, že ste si... Aj tento rok písali deviatáci komparu. Takto? Aj tento rok písali deviatácky komparu. Nie? Aj tento rok písali deviatácky komparu. Bolo to testovanie z matematiky, slovenčiny a literatúry. Ja aj slovenského jazyka. Dobrý deň, vitajte pri Vianočných správach. Želáme vám príjemné Dúfam, že sa vám vysielanie Koncom októbra sa na našej škole konal Európsky deň rodičov a škôl. Prvé dohody. Dúfame, že ste prežili Vianočné sviatky v pokoji. Do nového roku vám želáme len to najlepšie.